No, čo to tam mám napísať? Že Danko si praje všetko. No teda, asi nie trošku náročný? Nie. Nie, si skromný? Áno? Toto všetko ťa poteší? Áno. A žiadna knížka? Žiadnu knižku som si nevypýtal. A o čom by tá knižka mala byť? No, o policajtoch, o týchto. A nie o rytieroch? Nie. Nie, rytierska knižka sa mi nepáči. Nie. Nie. Mami, nech mi tam prosím takéto obrázky tam. Dobre. Tak uvidíme, čo Ježiško na to, dobre? Aj s Mikulášom. Že či to naozaj donesú. Bol by si šťastný? Ako veľmi by si sa tešil? Čo to bolo? No, buchli dvere. Ako veľmi by si sa tešil, keby ti to všetko doniesol? No veľmi veľa. Aby som Aby si sa dlho hral s Legom, že? Mami, prečo buchli dvere? Lebo niekto išiel preč.